Vítam vás pekne na mojej prezentácii predajnej zručnosti. Volám sa Jozef Hrušť. Mám cez 20-ročné skúsenosti s predajom v rôznych nadnárodných spoločnostiach. Momentálne pôsobím ako medicínsky reprezentant v TV Pharmaceuticals, že tiež farmaceutická spoločnosť. Predtým som pôsobil v Unileveri, tiež v nadnárodnej spoločnosti. Takže v rôznych firmách som získal 20-ročnú prax s predajnými zručnosťami. A tie by som vám chcel v krátkosti vám odprezentovať. Nazval som ich 7P, ako predať čokoľvek, aj seba. No, počkajte. Prečo je dobre predávať? Položíme si otázku. Čo myslíte? Lebo to vieme využiť v každodenných životných situáciách. Situáciách, kde sa chceme presadiť, kde chceme niečo dosiahnuť, vieme to využiť aj pri pohovore, takisto pri rande. O chvíľočku vám ukážem, že všetky tieto fázy 7P, ktoré som nazval preto, lebo sa to začína písmenom P, budete vedieť aplikovať v podstate všade. Čiže 7P ako predať čokoľvek, hlavne aj seba. Prvá fáza z tých 7P je prvý dojem. Keď si pozriete, máme tu dvoch pánov. Teraz by som rád poprosil a by som chcel zapojiť aj vás. Predstavte si, vymodelujeme si určitú situáciu. Každý tento pán bude vám ponúkať produkt, ktorý každý vy si vymyslíte. Hej? Že každý tento pán príde za vami a bude vám ponúkať niečo. Teraz vás chcem poprosiť, dvihnite mi ruku. Či by ste prijali a kúpili od pána naľavo nejaký ten produkt. Vás poprosím, dvihnite. Dobre, ďakujem. A teraz, keď si pozrieme toho pána vedľa, tiež je upravený, ale imidž je tam rozdielný. Čiže vidíte, veľa ste dvihli, samozrejme na pána, ktorý je v kravate, má úsmev, príjemné vystupovanie, čiže ešte ani neotvorili ani jeden z vás, ani jeden z nich ústa a hneď ste inklinujete k tomu druhému pánovi naľavo. Aj keď ten ďalší pán v podstate je čistý, len nemá imidž daný na predaj. Čiže preto prvý dojem je v rámci života, pohovore, na rande, keď idete. Samozrejme, predtým sa musíte oholiť, okúpať, navoňať. Keď prídete taký neupravený, nemôžem povedať, že ten pán je neupravený, ale zarastený, hej, dlhé vlasy. No čo myslíte, čo vaša budúca frajerka povie na to? Wow, hneď zareaguje tak, že vás odmieta. Čo potrebujeme k tomu prvému dojmu? Za mojej éry 20-ročnej som sa naučil jednu vec a sklbil som do krásneho výroku: úsmev ako dar. Všade, kde idem, rozdávam úsmev. Tým pádom, keď rozdávam úsmev, mám aj pozitívne vystupovanie. Úsmev ako dar, preto som to nazval, lebo to môžem darovať každému a nestojí ma to nič. Ale spríjemní tú atmosféru, v ktorej sme, spríjemní to obchodné jednanie, spríjemní to predaj, spríjemní to prvý kontakt s tým dotyčným človekom. Tak preto som to nazval úsmev ako dar. Samozrejme, tým pádom, že sa usmievam, mám aj pozitívne vystupovanie. Určite poznáte situácie, keď ste ráno vstali, niečo sa vám nevydarilo a ste boli celý deň potom mrzití. Už ste sa nemohli smiať. Tým pádom, keď sa nesmejete, už to vystupovanie je úplne iné. Samozrejme, prvému dojmu je dôležité sebavedomie. Ako náhle ste zakriknutí, neveríte si. To isté z vás vyžaruje potom dotyčná osoba, to tak spozná. Koniec koncov, prvému dojmu patrí neverbálna komunikácia. Je to veľmi dôležitá vec. Neviem, či poznáte, čo je to v podstate neverbálna komunikácia. Sú tu rôzne gestá, mimika, postoj, ako stojím. Samozrejme, keby som stál takto, čo myslíte? Jak by som na vás pôsobil? Takisto zóna, intimná zóna je veľmi dôležitá. Určite to poznáte v živote. Ako náhle ste sa chceli priblížiť do intimnej zóny človeka, hneď začal ustupovať.
Takže netreba za ním utekať, ale treba rešpektovať jeho intimnú zónu, lebo do tej intimnej zóny púšťa len tých najbližších. A vy ešte nie ste na takej situácii, že ste sa dostali do tej intimnej zóny. Takže všetky tieto veci v rámci rande, pohovoru, čiže či obchodnom jednaní, či v predaji, treba si všímať. Takisto je dôležité, keď niekto má prekrížené ruky. Takže tak tiež musíte spozornieť. Drží si od vás blok, nohy. Takže preto neverbálna komunikácia v rámci predajov mne veľmi pomáhala. Čiže preto si treba na to dávať pozor. No, čiže už sme spravili prvý dojem, už nejak vyzeráme, sme upravení, máme úsmev ako dar, tak potrebujeme sa pripraviť. Samozrejme, ideme na rande so slečnou, potrebujeme si stanoviť cieľ, získať informácie ohľadom slečny, kde býva, ako, jej telefónne číslo. Ideme na pohovor, takisto si získame informácie o tej dotyčnej firme. Neprídeme tam a nebudeme vedieť v podstate, kam sme prišli. Proste prišiel som tu len nájsť prácu. Už sme hneď odpísaní. Takže pripravenosť je veľmi dôležitá vec. Pri obchode, takisto i v samotnom súkromnom živote. Čo by som tu povedal ako prvé? Stanovenie si cieľa. Ako náhle idete na nejaké obchodné rokovanie, chcete niečo predať, musíte si stanoviť cieľ. Čo tam chcete predať? Stanovíte si výšku objednávky, stanovíte si buď krátkodobý cieľ, to je hneď priamy predaj, čiže prídete za tým dotyčným zákazníkom a predáte mu proste nejaký produkt, a už v podstate ho nepotrebujete, ale ja si myslím, že každý by si mal stanovovať aj stredný, aj dlhodobý cieľ. My potrebujeme toho človeka, aby sme za ním mohli prísť ďalší krát, o mesiac, o pol roka a pravidelných intervaloch. Čiže stredným cieľom budujeme partnerstvo, takisto vzťahy, takisto dlhodobý cieľ je aktívna spolupráca, čiže už to je v podstate také partnerstvo, kde už si budete môcť pri predaji dovoliť o mnoho viac ako na začiatku. Na koncom poznanie zákazníka. Čiže máme v dnešnej dobu elektroniky, vieme si všetko vygoogliť, čiže je veľmi dobré, aby sme si o dotyčnej buď firme získali informácie. Na pohovor, ak ideme, takisto informácie si získavame. Keď to použijem v rámci rande, znovu si o tej slečne získame všetko. Takže tieto veci, plánovanie cieľa sú v predaji fakt veľmi dôležité. To využijeme potom v poslednej fáze, kedy mu budeme dotyčnému zákazníkovi niečo ponúkať. Čo je ďalšia fáza? Je zisťovanie potrieb zákazníka. Čiže zisťujeme jeho potreby, priority, postoje. To je tiež dôležitá fáza. Všetky fázy sú navzájom prepojené. Ako náhle vy vynecháte nejakú z týchto fáz, potom pri námietkách o to ťažšiu situáciu budete mať dospieť ku konečnému predaju. Čo myslíte? Ako zistíme potreby, priority a postoje? Čím? Je niekto? Tak ja vám pomôžem, lebo vás nepočujem. Kladieme otázky. A pardon. Takže kladieme otázky, čiže otázkami sa strašne veľa vieme dozvedieť. A hlavne otvorenými otázkami. Kde používame opytovacie zámena, kto, ako, čo. Čiže tam si získame informácie, pripravíme si pôdu o dotyčnom zákazníkovi, aby sme riešili jeho potreby, priority a postoje. Čiže tými otázkami sa on nám otvorí. Takisto poznáme potom zatvorené otázky. Tam používame slovesá, ste, boli ste, máte. Ale väčšinou na tieto otázky nám zákazník odpovedá áno, nie. Takže s tými opatrne, skôr na konci v rámci už konečného uzatvorenia obchodu ich viac využívame. Čiže najlepšie je klásť otvorené otázky, vtedy sa tá dotyčná osoba, či frajerka budúca, či ten zákazník dokáže veľmi uvoľniť. Samozrejme, ak zistíme potreby, jeho priority, ponúkneme mu riešenie ich potrieb, ten náš produkt. Čiže už si pripravujeme pôdu na konečný záverečný predaj. Samozrejme, s touto fázou zisťovanie potrieb je úzko spojená fáza počúvania. A hlavne aktívne počúvanie.
máme načúvanie, to je tiež dôležitá vec, ale aktívne počúvanie je, čo myslíte? Očný kontakt. Ako náhle táto pani alebo slečna by sa pozerala úplne niekde inde, tak by som vedel, že ma vôbec nepočúva, nevníma, hej. Čiže je dôležitý očný kontakt, hej. Úsmev, pritakávanie, hej. Čiže konštatovanie. Čiže všetky tieto veci sú veľmi dôležité, aby ste dávali, aby ste vyžarovali takto v podstate svojmu zákazníkovi. Čiže on to uvidí, viac sa ešte otvorí. Všimne si, že no, tak neprišiel mi zase nejaký tu reprezentant len niečo natlačiť a ja mu rozprávam, on vôbec nepočúva. Ináč aktívne počúvanie by ste neverili. Veľa ľudí v osobnom živote takisto nevie aktívne počúvať. Je to ešte v obchode. Určite máte veľa situácií, aj každý z vás, ja ich mám dosť, že pre iných ľudí som pôsobil ako butľavá vrba. A ako náhle som im niečo chcel povedať, tak vydržali ma počúvať 3 minúty a potom už zase začali niečo svoje, hej. Čiže som mal taký pocit, že ešte som sa nedostal ani k jadru veci a už ma ten dotyčný človek nepočúva. No jasné, čo spravím? Zablokujem sa pred ním. Tým pádom viem, že sa mu nemôžem zdôveriť. Čiže toto aktívne počúvanie je aj v súkromnom živote, aj hlavne v biznise, čiže keď chcete niečo predať, veľmi dôležité. Toto je priorita, ktorú by ste sa tiež mali naučiť. No, už sme aktívne počúvali, zistili sme potreby zákazníka, čo potrebujeme. Ho teraz presvedčiť. Presvedčiť, že ten náš produkt je ten ktorý on momentálne potrebuje. Samozrejme, ak chceme niekoho presvedčiť, musíme mať odbornú znalosť. To je number one. Bez toho nemôžeme niekam ísť, lebo nás môžu nachytať na nejakých informáciách, ktorých nebudeme vedieť, už naša dôveryhodnosť bude klesať. Skúsenosti, to je fantastická vec. Ak máme ešte ich vlastné s daným produktom, sú super. Ak máme referencie, ale hlavne od tých dobrých známych ľudí, že vám povedali, tento produkt funguje, vaše vystupovanie bude o mnoho iné. Proste budete vyžarovať tak, že ten produkt budete ponúkať, keby bol už váš. Hej. Čiže toto všetko sa preniesie na toho zákazníka, tým pádom ten človek bude viac povoľnejší si to chcieť kúpiť. No a samozrejme argumentácia, vyzdvihovať benefity, výhody, prínosy, môžeme demonstrovať ten produkt, závisí, aký produkt ponúkame, dáme ho ovoňať, dáme ho vyskúšať, alebo ochutnať, keď máme niečo z potravín. Takže už sme dostali sa do fázy, presvedčili sme ho pomaličky. Ako sme zvládli všetky tieto fázy predtým, tak príde fáza prekonať námietky. Je to fáza nie. Keď sme ich zvládli tieto fázy v poriadku, pozitívne sme vystupovali, zistili sme potreby, ušili sme tú ponuku na mieru tomu dotyčnému zákazníkovi, táto fáza bude minimálna. Čiže slovo nie bude minimálne. Ale ako náhle niekde idete prvýkrát, ešte nemáte jeho dôveru, síce ste nejak na ňo zapôsobili, ale ešte vám nedôveruje ani tomu produktu, tak môže povedať, nie, nechcem. Nie, mám veľké zásoby. Čiže to sú námietky. Vy sa vtedy nemáte zlaknúť. Nemáte ústupy. No dobre, keď nechcete, tak dobre, ide preč. Nie. Vy musíte bojovať. To doslovne, ako náhle vás vyhodia dverami, musíte prísť oknom. Zistíme dôvod, prečo máte námietky. Ako náhle zistíte, vám môže povedať, mám vysoké zásoby, alebo neviem, ako námietku momentálne napadá, tak sa ho spýtate zase otázkami, ako vám môžem ja pomôcť. Hej? Čiže keď dotyčný zákazník uvidí, že vaša snaha je pomôcť mu, úplne tie námietky zmierni. Lebo uvidí, že ešte ste tam nepredali nič, ale už mu chcete pomôcť. Čiže potrebujem pozitívne preformulovať jeho nie, hej, na nakoniec možno a potom áno. Toto je náš cieľ v tejto fáze. Čiže potrebujeme vyriešiť námietky. Čiže dovtedy sa nepohneme ďalej, pokiaľ nevyriešime námietky. Lebo ako náhle nevieme vyriešiť námietky, tak ten predaj končí. Nedostávame sa do ďalšej fázy, a to fázy predaja. Čiže dávať si pozor na predchádzajúce fázy. Ako náhle z mojej 20-ročnej praxe
som dodržal všetky tieto fázy, tie námietky boli minimálne. Boli také, ktoré som vedel stále zvládnuť. Čiže nakoniec sme došli ku konečnému predaju. A teraz v rámci toho využijeme tie ciele, ktoré sme si dali na začiatku. Čiže stanovíme, stále si pripravujte, aj keď idete na nejaké jednanie alebo niečo, viac možností. Nikdy neostaňte len pri prvej ponuke, majte aspoň 3 ponuky, lebo v podstate ten zákazník niekedy aj by chcel to zobrať, aj ho ohúrite, že ten produkt je dobrý, hej, vaše vystupovanie bolo fantastické, ale z objektívnych príčin proste to nemôže zobrať, či už finančná insolventnosť, alebo vysoké zásoby, alebo proste nejaké dôvody má. Čiže prvom ponúkame tú najväčšiu ponuku a vtedy využijeme silu ticha. Počkáme. On premýšľa. Vtedy vy sa musíte vžiť do toho zákazníka a byť empatický. Musíte vycítiť, on vám dá presne ten predajný signál, to je na tomto krásne, že začnete sa krútiť, hej. Vieš, špekulovať, no viete, vy ešte čakáte. Nie, že mu ponúknete hneď všetky 3 ponuky, lebo prirodzene on si zoberie tú najmenšiu, hej. A nebude riešiť, to povie, nový produkt, beriem tú najmenšiu, uvidíme. Nie, počkáte. Čiže on sa bude prv krútiť a potom buď vám potvrdí áno, hej, tedy je to super, môžeme prejsť k uzatvorení dohody a záväzku. Ako náhle sa začne krútiť a povie, viete čo, je to pre mňa veľa. Bojím sa, lebo je to nový produkt a neviem odhadnúť, ako to pôjde. Budú mi v tom stáť peniaze. Tak vy sa ešte trošku pokúsite, trošku s ním, tak sa povedať, flirtovať, hej, ale netlačiť. Nesmiete na ňo tlačiť, lebo sa zasekne a už s ním nepohnete. Povie, nie, dobre, nechcem nič. A vtedy poviete, no dobre, mám tu ešte ďalšiu ponuku. A zase čakáte. Ticho. Vy nerozprávate nič. To ticho musí prekonať zákazník. Čiže on vám musí povedať, dobre, OK, túto ponuku beriem. Hej. Vtedy je to fajn, prechádzame zase k dohode a záväzku. Fakt sa oplatí na to počkať. Vy ste neverili, to ticho prekoná. Ale aby ste to neboli vy. Hej. Čiže počkať si na tú ponuku od neho, aby vám ju odsúhlasil alebo nie. Tu používame na záver predaja uzatvorené otázky. Môžem vám to takto poslať? Hej. Alebo... pardon? Som sa to posunul. Čiže fakt si dá počkať na to a bude to stáť za to. Niekedy budete sami prekvapení, že on vám hneď povie, viete čo, dajte mi menšiu ponuku, lebo to je pre mňa veľká. Takže vtedy automaticky budete ako taký, na veľa mám samozrejme ešte ďalšiu ponuku pre vás. Tým si zase získate u neho očko. No a ešte čo by som vyzdvihol, čiže už máme dohodu, uzavreli sme, máme biznis úspešný, tak sme celí šťastní. Čo je dôležité, dohodnúť sa o ďalšej spolupráci. Nesmieme odísť od zákazníka, takisto nesmieme odísť od potenciálnej frajerky, ktorú si chceme zbaliť, že no, dobre, nedohodneme sa, či sa zajtra stretneme alebo o mesiac. Takisto aj vy potrebujete sa dohodnúť so zákazníkom na ďalšej spolupráci, na ďalšej návšteve. Tak sa ho normálne spýtate, môžem sa zastaviť o mesiac, samozrejme od produktu, vy máte prax, že koľko sa za akú dobu sa to predá zhruba, takže presne si dohodnete spoluprácu na ďalšie obdobie. Je to dosť dôležité, lebo u niektorých sa treba objednávať, takže kvôli tomu. To sú všetkých 7 pás predaja na zhrnutie. Čiže máme prvý dojem. Tam si zapamätajte úsmev ako dar. Rozdávajte úsmev, 10-násobne sa nám to vráti. Pripravenosť, cieľ a zistiť o zákazníkovi všetko. Potreby zákazníka, čiže zistiť potreby, priority, počúvanie, aktívne počúvanie, nepasívne, čiže aktívne sa zapájať. Potom je presvedčiť, odborná znalosť, skúsenosť, prekonať námietky, zistiť hlavne dôvod, aby nám nepovedal nie, ale áno. A samotný predaj. Takže to sú všetkých 7P, ako predať čokoľvek aj seba. Takže ďakujem vám za pozornosť a prajem vám veľa úspechov v práci, hľadaní práci aj v osobnom živote. Ďakujem.